Čaute, vítam vás Papa Šmutek Crew. Dneska tu máme náš herný špeciál. Keďže sme hitli 20 odberateľov, tak zahráme si takú hru na Robloxe, že Splatter. Je to podobná hra ako Mecha Chameleon, ale nie je to originálna hra, je to iba kópia od Robloxu. Vyzerá to zaujímavo, aj to bude zaujímavé, lebo to je fakt, že veľká sranda. Takže ja tu zatiaľ idem robiť obíčko. No, nie obíčko. Tak to máme pekne liesť po stenách a vlastne jediná vec, ktorú tu dneska budeme robiť, je vlastne, že ja takto prídem. Takto tu budem. Tu si takto otvorím pózy. No, zase až takto nie, dáme si takúto a proste budeme sa snažiť, aby nás nevideli. Takže vlastne to bude asi jediná vec, čo dneska budeme robiť, ale to nevadí. Takže zatiaľ čo teraz hľadajú, tak ja si urobím nejaký dobrý outfit. Dáme si. Tak, super. Dobre, skočíme. No, počkáme ešte dokiaľ toto sa dorobí. Wow, a zrazu už je 20 sekúnd. Tak dlho som tu čakal. No, takou mágiou som tak posunul čas. Už tak to nevadí, aspoň to pôjde rýchlejšie. Takže tu počkáme. Hiders win. Dobre. Tu si takto počkám. A prečo som zase biely? OK, to je dobrá vec. Dobre, tuto idem čakať, lebo tuto vlastne akože, no, už tu je mapa. Villa, múzeum alebo backrooms. Idem do backrooms. Poďte všetci do backrooms. Tak to pôjdem. No. Čakáme a čakáme. Dobre, je to nejaký princ. Ja som hider. No a kde sa skryjem? Aha. Ja mám nápad. Dobre. Takže idem sem. Tak. Tu si ľahnem. Pôjdem takto. Takto. Čakať. No a teraz si zoberiem toto. Kliknem. Dám to troška čiernejšie. Troška viac. Ešte troška. Tak a teraz dokonalo. No teda a takto tu budem skrytý. To je super. No takže zabili ma. Toto. Neviem. Zabili ma bohužiaľ.
Ja som jedol a zrazu pozerám, že prečo som mŕtvy? Dobre. Rozhodne dajte odber pre viac takýchto videí. Nezabudnite dať like. Chcem dať 25 odberateľov a môj cieľ je 50. Potom urobím livestream a bude to oveľa lepšie. Takže, čus! Inak rozhodne by ste mali dať odber, lebo toto mi trvalo reálne 37 minút a 8 sekúnd, dokiaľ som to všetko preeditoval. Ešte plus čas som do toho dal, že som rozmýšľal, že ako hru vyberiem, že to bude premiéra, ale fakt ďakujem za 21 odberov, ste super. Čus!